Dobré ránko. Jaj? Už súťažiaci sú tu? Ježiš, musím ísť rýchlo. Takže, zdravím každého diváka pri ďalšom videu. Hráči proti villagerom. Otázka znie, kto prežije dlhšie na púšti? Samozrejme, vodu si tu môžete na začiatok nabrať, nech to je troška ľahšie. Takže, poďme na to. Postavím dom z piesku. Nech na nás nesvieti slnko. Brácho, neviem, či je to najlepší nápad. Mám to odskúšené a podľa mňa piesok fakt nie je ideálny materiál na dom. Ale prosím ťa, ty si posratý, pozeraj. Ajaj, chlapci, máme problém. Aha, pozri. Tu je nejaká budova pod pieskom. Vykop to, poďme. Možno tam niečo dobre nájdeme. Čo to je, múmia? Utekajte! Myslel si, že ma chytíš, ale zabudol si, že ja som debil. No, táto jaskyňa bude oveľa lepší ukryt než dom z piesku. Aký dobrý nápad som dostal. Postavím bazén. Veď je strašne teplo. Môj detko vždy hovoril. Keď ti je teplo, daj si zmrzlinu a choď do bazéna. Sice veľa vody nemáme, ale kamarát sa určite poteší tomuto bazénu. Ja som strašne múdry. Daj mi prosím vodu. Nemám vodu. Postavil som bazén. Čo si postavil? Ty si debil. Však tá voda sa vypálila. Ja som už taký smedný. Tam je voda, pozeraj. Nie, to není voda. Stoj, počkaj. To není voda. Neskáč, bratranec. Ja som taký hladný. Ja ti urobím jedlo, neboj. Nie, prosím, len ty nie. La, troška mäska. Dáme tam mrkvu. A ešte toto, neviem, to som našiel niekde. A ešte zlité mäsko nemôže chýbať. A hotovo. Myslíš si, že som pasci? Ja mám. A ja tu mám dobrého kamaráta. Hej, villager, gratulujem k tvojej výhre, tu máš emeraldy, tu máš aj nejakú vodu a prežil si sám. Haló, pomoc. Už potrebujem použiť záchod. Nezabudnite dať odber a like a pekný koment.